Nič mi nebolo nemožné, lebo som chcel. To sú slová velikána československých dejín Milana Rastislava Štefánika, ktorými vás pozdravujem z Bratislavského hradu, kde ako vidíte aktuálne prebieha výstava, ktorá vzdáva hold tejto osobnosti. V rovnakom duchu bude prebiehať aj 7. ročník československého plesu, na ktorý vás týmto srdečne pozývam. Spolu s Michalou Hergetovou, mojou kolegyňou, sa na vás tešíme 8. februára v obecnom dome v Prahe.